Vážení cestujúci, vitajte na palube našej pravidelnej linky Bangkok-San Francisco. What am I doing here, Catherine? Deliver the mark to us alive, you get your life back. Are you telling me that plane is full of killers? Po celú dĺžku letu je pre vás pripravené občerstvenie, a to vrátane alkoholických nápojov. You're not even sober. Getting way closer than I'd like to be. V prednej časti lietadla je pre vaše maximálne pohodlie vhodne umiestnený bar. Než ale vzlietneme, poprosím vás o vypnutie svojich mobilných zariadení. Someone's put a hit on him. Toalety sa nachádzajú jak v prednej, tak v zadnej časti lietadla a prosíme cestujúcich o ich ohľaduplné používanie. Please open the door. 1 second! V prípade straty predmetu alebo osoby neváhajte kontaktovať našich stevardov, ktorí vám ochotne pomôžu. You're looking for someone that's on this plane. Či už potrebujete deku, podušku alebo aj celé náhradné oblečenie, sme tu pre vás. You find me something to change into. Prosíme cestujúcich, aby udržovali uličky priechodné pre vozíky s občerstvením, aby nedošlo k prípadnému konfliktu. Nadrozmerné alebo nebezpečné objekty prosím odbavte do batožinového priestoru. Pre prípad náhlej evakuácie lietadlo disponuje hneď niekoľkými únikovými východmi. Prosím, využite ten, ktorý je vám najbližšie. Cestujúci, ktorí k nám prestupujú z našej sérijnej linky Bullet Train, si všimli, že Josh Hartnett nie je zrovna Brad Pitt. Ale tam, kde zaostávame humorom, tam to dorovnávame brutalitou a gore. Ďakujeme za to, že letíte práve s nami, a ak máte radi dynamickú akciu so štipkou humoru, tak vás čaká príjemne strávený čas. A to napriek tomu, že sme o malý kúsok slabší než naša sérijná linka Bullet Train. Ďakujeme.